Ahojte, pri takom mojom mini výskume som zistil, že veľa ľudí je na Facebooku, na Coolgeare, sleduje videá a hlavne hľadá jedno magické slovíčko, súťaž. Ale ak náhodou na Coolgeare súťaž nie je, tak videá nejakým spôsobom ich nezaujímajú, nepozerajú. Čo mňa samozrejme mrzí aj ako autora, lebo sa snažím robiť tie videá tak, aby boli zaujímavé naozaj pre všetkých, ktorí v tejto oblasti nejako behajú, nejako sa zaujímajú tieto veci. Rozhodol som sa ale, že trošičku zvýhodním tých takých stálych fanúšikov a ľudí, ktorí naozaj stále sledujú videá, teda vás, aspoň dúfam. A urobím súťaž, ktorú nezverejním na Facebooku, ale bude iba nenápadne zastrčená medzi ostatnými videami na kanáli Coolgeare.sk. Takže cena, shade, OTF-ko, spôsob zapojenia sa do súťaže veľmi jednoduchý, veľmi primitívny. Stačí dole do komentára hodiť nejakú vetičku, že sa chcete do súťaže zapojiť. Máme 24.6.2014, žrebovanie dáme na 24.7.2014. Musím si to zapísať, aby som to nezabudol. Hráme o tento shade. Dúfam, že to pre vás bude stáť za to a ďakujem veľmi, veľmi pekne za prijavenú priazeň, dôveru a za váš čas. Ďakujem.